Koľko dnes stojí 1 MW inštalovaného výkonu na trhu? Tak v prvom rade, keď sa bavíme len o celej technologickej časti, tak sa budeme baviť od 400 do 500 tisíc eur a má to svoje špecifika. V tom slova zmysle, že čím menší projekt, tým viac to asi bude stáť, čím väčší projekt, tým menej to bude stáť aj z pohľadu toho, že potrebujete mať, dajme tomu, urobené oplatenie alebo nejakú komunikačnú väžu a nejaký setup. A je v princípe jedno, že či máte megawatt alebo 10 MW, vždy ten setup tam potrebujete mať akože nastavený, takže to vám môže predražovať samotný projekt, keď ten projekt je akože o niečo menší. Ale ako náhle ste akože 5, 7, 10 MW, častokrát sa bavíme o sume 400 alebo 430 tisíc eur za 1 MW len na technologickej časti. V tom nie sú počítané trafostanice, v tom nie je počítaná prípojka, v tom nie je počítané samotná cena pozemku ako takého. To sú akože samostatné položky, ktoré idú nad ten rámec tej inštalácie ako takej. Keď sa budeme baviť ešte aj o tých daných konkrétnych troch položkách, keby sme ich tam mali vložiť, tak sa bavíme o nejakej sume 550 alebo maximálne 600 tisíc eur, za čo by ste mali vedieť postaviť v dnešnej dobe 1 MW inštalovaného výkonu. Ešte rok dozadu tieto cifry boli orientačne o 20 alebo 25% vyššie. To znamená, z dlhodobého hľadiska tá technológia má tendenciu klesať, ale popravde už nie je úplne veľký priestor na to, aby to klesalo veľmi strmo alebo veľmi prudko, pretože tie panely sú už naozaj veľmi, veľmi lacné a meniče tie veľmi akože s cenou podľa mňa asi dole nepôjde a potom ostatné máte, neviem tomu, že železo alebo prácu a tie majú skôr tendenciu rásť ako klesať. Takže z tohoto pohľadu tie ceny sa hýbu niekde tu. Ale bez ohľadu na to, ako sa bavíme o tých cenách, stále sa bavíme o návratnosti v niektorých našich projektoch 5 rokov, v iných projektoch 7 rokov. To znamená, že niekde v tomto rozmedzi osciluje tá návratnosť investície na projekt.